Ondrej, posledné nakrúcanie, tvoja tvár znie povedomé, ako si si tu celú show užil? Veľmi rôzne, úplne netradičné, častokrát aj bizarné polohy pre mňa. A to je to výnimočné na tom, že človek má na to týždeň, aby sa trošku prevtelil z jedného tela do iného tela, z jednej hlasovej podoby do úplne inej, netradičnej. Takže všetko malo zmysel. Každá jedna speváčka, spevák, ktorého som mal stvárniť, mi niečo dal, spevácky. A ja sa teším, že ma to posunulo. Profesne, ľudský, ale hlavne partia bola skvelá. Toto je na nezaplatenie tento zážitok. Sám si povedal, že každá premena bola o niečom inom. Máš nejakú obľúbenú, ktorú si najviac užil? Tak popravde, posledná Robokazík, to bolo niečo, čo bolo pre mňa také celkom príjemné, pretože ja som Roba Kazíka zažil niekoľkokrát na jednom pódiu. Sme síce spolu nespievali duety, ale na druhej strane boli sme v rámci nejakých projektov spoločných zakomponovaní, takže sme o sebe vedeli. A tak som si na ňo pospomínal, na ten jeho šarm, dar, ktorý mal. A bolo to také príjemné, komódne, tak sa mi to celkom aj dobre spievalo. Máš nejakého favorita zo štyroch finalistov? Mám, ale to prezradiť nemôžem. Alebo že by? Ťažko povedať. Ja si myslím, že každý jeden z nich je svojím spôsobom výnimočný, iný. Adam je vynikajúci spevák, naozaj par excellence, proste hlasový fond, neuveriteľný. Vicky, temperament južanský, Liv Bielovič, prirodzenosť, šarm, Karol Todt, Detto. Takže to z nich štyroch to bude, to naozaj netuším, ale v zásade je to aj úplne jedno, pretože nie je cieľom tejto show naozaj iba vyhrať a byť prvý, ale zabaviť, pobaviť, rozosmiať, rozveseliť, možno aj slzičky by tu mohli byť počas finálového večera. A to je všetko tá emócia, ktorú prináša tento život. Presne na tú emóciu som sa chcela spýtať, či ti aj prichádza ľúto, že 10 týždňov končí? Či by si si to zopakoval ešte raz? Ja myslím, že ani na chvíľu by som teda nezaváhal, ak by som dostal takúto možnosť ešte raz. Naozaj každé jedno číslo bolo pre mňa veľmi inšpiratívne. Ľudia okolo, celý štáb, zvukári a osvetľovači, kameramani, všetko to šlapalo na 110%. Takže z toho hľadiska to bola naozaj silná profi skúsenosť a profi robota. A čo mi život prinesie, to teda neviem, ale ak by bola ešte niekedy raz takáto možnosť sa zúčastniť niečo podobného, tak ani na chvíľu by som nezaváhal.